Veľakrát sme sa zamýšľali, to všetko sa pri nás pristavil. Niekedy to boli veľmi poučné stretnutia, ale niekedy to boli aj celkom vtipné a zaujímavé stretnutia z hľadiska toho, kto tam všetko prišiel. Jedna z takých tých trošičku úsmevnejších príhod bolo, keď sme riešili asi pol hodinu ponuku na robotické pracovisko, ktoré prinesie zákazníkovi efekt triedenia, ekonomiku. Počítali sme to a na konci sme zistili, že či sme schopní poskytnúť servis v danej krajine. Zákazník mi znel so španielským prízvukom, tak som povedal, že samozrejme, že vieme, ale keď som zistil, že to je zákazník z Chile, tak som cúvol a túto debatu som ukončil. Pretože si neviem predstaviť vzdialenejšie miesto od nás, ako je Chile, respektíve Patagónia. Tam to všetko u nás končí. Ale boli tam aj veľmi prínosné stretnutia, zaujímavé aj z hľadiska toho, ak nás zákazníci vnímajú z takých exotických krajín, aké sú napríklad arabské krajiny, konkrétne Spojené arabské emiráty. Veľmi ma milo prekvapila otázka, v čom sme lepší oproti silnej konkurencii, ktorá im takisto ponúkala technické riešenia na vytriedenie odpadu v okolí alebo priamo v meste Dubaj. No a bolo mi povedané, že nás vnímajú ako výhodou oproti ostatným to, že sme práve zo Slovenska, stále vlastne oni chápu Slovensko ako Československo, kde máme zapísaný v nimi vysoký stupeň odbornosti, čo si veľmi vážime a snažíme sa toho naozaj držať. Čiže naozaj tá pracovanosť technických riešení, možno kvalita, je stále u nich vnímaná na vysokej úrovni a zároveň je to aj veľmi zaujímavá a prístupná cena, pretože naozaj sme, myslím si, že pomerom cena kvalita asi je jedný z top možností pre tieto krajiny. Takže ja si myslím, že toto je asi možno taký ten poznatok, že aj tento arabský svet, ktorý si myslíme, že je pre nás nedostupný a exotický, nás vníma veľmi pozitívne a toto je možno aj taká motivácia, že sa môžeme kľudne cítiť aj na dodávku technických riešení aj pre takéto úvodzovkách exotické krajiny, jak sú Arabské Emiráty.